Na rýchle a šetrné opracovanie veľkých plôch odporúčame hrncové kefy s pletaným copom. V tomto videu odstraňujeme pomocou Rodius STBZ hrdzu z oceľového nosníka s šírkou 12,5 cm a dĺžkou 1,5 m. Splietanie oceľového drôtu zvyšuje tuhosť tejto hrncovej kefy, takže sa s ňou dajú odstrániť aj silné usadeniny. Pri používaní oceľových kefiek vždy používajte osobné ochranné pomôcky a dodržiavajte maximálnu rýchlosť otáčania, aby ste mohli optimálne a bezpečne využívať vysoký výkon. Po 1,27 minútach sme vykonali odstraňovanie korózie z časti oceľového nosníka s rozlohou 0,19 m2, čo zodpovedá približne 7,40 minútám na metra štvorcového. Nie len rýchlo, ale aj bez geometrických zmien povrchu oceli. Vďaka za lajkovanie a zdieľanie. Predplaťte si náš kanál, aby ste nezmeškali ďalšie videá.